Hallo, alle guten Tag, guten Abend, meine Damen und Herren, Freunde und herzlich willkommen. Das ist ein Weimar, Tier 7, und das ist Krišnik, niemiecki. Možno ste si všimli ten nenápadný Deutschland prízvuk, ale ja som multi-culti language based typek. No takto. Tento Karol Weimar, teda, ja ho budem volať Karol, pretože toto je beštia. Ja vám aj ukážem potom, prečo je to beštia, ale fú. No ľudia, každopádne, Weimar došiel dneska do hry, je za Dublones. Je to trošku podobné ako Mníchov, ktorý už v hre je. Ja to len skúsim rýchlo prehodiť. Mníchov má dvojkové delá, nabíja 5 sekúnd. A rýchlosť granátov je tam 800 alebo 700, počkaj, dáme do rýchlosti 875, APčka 875. Weimar oproti tomu, oproti Mníchovu, má 8 sekundový load, to znamená 3 sekundy dlhší, ale rýchlosť granátov je 960 APčiek, to isté. Podstatné je, že Weimar má navyše boostík a prebíja o 8 sekúnd, to znamená pri Mníchove 5, Weimar 8. Ale Weimar prebíja 8 preto, lebo má trojkové delá, to znamená, že z Mníchov palíte 8, odtiaľ to palíte rovných 12. Musím povedať, že ako pancier halabala nikde, ako 16 predu, 25, citadela 18, čelo veži, to je 80 max úplne, tých 150, ako ani netuším, kde to predalo, môže mať 150, keď na čele veži má dokonca 150 veliteľská, hej, max. A to je stovka zadná veliteľská. No. Tu sme sa aj nejak dopracovali, takže krížnik jak Brno, ale. Ale. V rýchlosti. Hydro na 5,5 km na lode, 3,75 torpidos. Trvá minútu 10, teda 110 sekúnd, to sú skoro 2 minúty. Dá sa vymeniť za baráž štandardnú a spotter plane a stíhač. Základ dostrelu je len 14, teraz hovorím len, ale máte spotter plane, takže ten dostrel je plus 30% dokonca. 30% zo 14 nás hodí niekde na... matematika je moja silná stránka, inak fakt matika bola moja silná stránka, ja už... Ja odkedy hrám s Wargamingom tieto hry, ty vole, normálne mozgové bunky odumierajú, ale... Ale aby som neklamal, 14 km, to je niekde okolo, tuším, 18 niečo. Dobre hovorím, pozri sa, ja to urobím jednoducho. Ja si to nepamätám normálne, lebo ja som Los Bronchos. To znamená 14 krát 0,3, 4,2, ale dobre som povedal, 18,2 je max, takže nebol som ďaleko od toho. To bolo podľa kalkulačky, aby si sa nehádali so mnou. HPčiek máte 35, ja tam mám použitý HP, ja vám ukážem kapitána, 35 000. Rýchlosť otáčenia veží je celkom slušná, 20 sekúnd. Torpeda 6, klasika, nemecká, hej. 64 uzlov, not bad, not terrible. Damage 13700, fakt sú obrané. Ale doba nabíjania 68 sekúnd, stiahle krížnik, takže to nemôžete hrať úplne dedečko. A rýchlosť je 31 uzlov, v základe plus máte boostík a ten boostík je 15%, takže to už je fakt akože do 35-ky. Lezete plus minus, ja som tam dal vyradenie modulov, a horenie, mohlo by to byť možno ochrana strojovne alebo rozšírenie hydra, dlhšie hydro, hej, doba účinku, dlhší boost, môžete si vybrať, tu je to samozrejme voliteľné, takisto predĺženie pozorovacieho lietadla je tam voliteľné. Tu som určite dal úpravu zameriavacích systémov, pretože vždy na križniku, kde je možné v podstate dať menšiu disperziu, tak ju tam dávam automaticky a do posledného. Normálne by som dal úpravu pohonu alebo riadenia. Ja som tam for fun dal toto, ale mala by tam byť úprava pohonu alebo úprava riadenia, pretože križníky trpia na toto. Osobne by som dal úpravu pohonu ako asi väčšine. Los Capitanos Rolf Lue, dal som mu vyradenie práve do posledného, že keby mu vyradili práve pohon, aby sa pohol. Za 2 body nie pyrotechnika, ale väčšie Ačka. Do toho HP perk, do toho superintendant, pretože máte spotrebaky, ktoré fakt chcete používať. O jeden navyše, to znamená 4 hydra, 4 boosty. Do toho spot, do toho adrenalina, aby sa vám náhodou všetko ľahšie nabíjalo. Keď máte málo HPček, napríklad 70 a podobne. No a nakoniec prvotredný strelec, pretože keď sa vám niečo dostane pod váš spot, tak akože proč by ste si proste nevystrelili rýchlejšie.
takto nejako som nadizajnoval tú lodičku ja osobne. Musím vám prezradiť jednu jedinú záležitosť, ktorú sa dozviete za chvíľu. Samozrejme bude nasledovať gameplay. Normálne to nerobím, ale musím povedať, že teraz by sa hodila tá pesnička. What the fuck? Jako, čože? Asi tak nejak, no. Ako, asi budem pokračovať tým, čo uvidíte ďalej. Rovno gameplay, pretože tam si povieme ten zbytek. No. Matchmaking taký, že 6 až 8, takže som stredný tier. Bol som. Chcel by som vám prezradiť jednu zaujímavú vec. Dobre? Jednu. Najzaujímavejší fakt na tejto veci, ktorú práve uvidíte, je ten, že zase nejde zobrazenie lodi. Dob. A ebemci. Tak. Už je to normálne. Najzaujímavejší fakt, ktorý vám aktuálne môžem povedať ohľadom tejto lodičky a toho, čo uvidíte, je, že toto bola moja prvá a jediná hra s touto loďou, pretože netreba s tým bácie robiť. Môžem vám rovno povedať, že keď toto človek zahrá na prvú, tak tam už ani nemáš veľmi na čom uvažovať. Každopádne dostaneme sa k tomu, čo uvidíte, ja som si takto for fun vystrel. Weimar, alebo predtým Mníchov, alebo tá stranda na osmičke, bože, dnes mi to vypadlo. Ten krížnik osmičkový nemecký, nie princ Eugen, ale to druhé, bože, fakt normálne ma nenapadne teraz. Všetky tie lode, keď prišli do hry, tak na to, že ja veľmi krížniky nehrávam, je síce pravda, že včera som exceloval so všetkým, čo som chytil do ruky, ale to už som minule povedal, že asi vám budem ukazovať trošku viacej kvality, ale musím povedať, že nakoľko ja fakt tie križníky nejako extra nehrávam, tak som z toho taký, že veľmi rád skúšam, kam sa s tou loďou dá až zájsť a čo sa s ňou dá spraviť. A tu som Colorado pískal, že nech ide späť, pretože Colorado sa rovno, akože, pardon, Nagato si rovno povedalo, že ako ona nás rovno opustí, ale toto je ako piatok, nemôžeš sa diviť. No a ako náhle hrávam tie nemecké krížniky, tak musím povedať, že všetky tie krížniky, ktoré došli, tie prémiové, nemecké, akože sú fakt dobré, dokonca krížnik Secret na 9 je úžasný. Agir už úplne nie je v porovnaní so Secretom, ale Secret super, Mníchov super. To má tak, no, ale akože všetky boli dobré, no ale ako toto som nečakal. Inak tuto došlo Aoba do kepičku, ja si hovorím, že Aoba si robí prdel, Mahan si robí prdel. Odzadu Amagi s Colorádom, hovorím, aha, okej. Okay. That's the way I like it, do toho Benson. Hovorím si, no tak poď, tak to si vyskúšame, 8 sekundový reload je síce akože nie málo, ale ako proč by sme ho nehali kepovať, a keďže ja nemám záujem s lodičkou stať niekde poza ostrov a využívať obrovskú nemeckú penetration, tak samozrejme, ako proč by ne. Tu som zapol hydro, že čo to po mne leze a neleze. Leze, poželeze. Hovorím si Aobica, dali sme prvé hečka, potom Aobka tam točí. Hovorím, Aoba ten to normálne vychytal, 5000 hečkami, no poď, a hovorím si, kámo, poď teraz tie 900-kové granáty do tej Aoby. Blask. Ma, 4 citadely, hej. Fajná Aoba, príjemná, dobrá bola. První krev ničivá, čau. Do toho došiel ten Mahan, si povedal, že ja som na hydre, neviem na čo síce svietim, ale je to fajn, že tu svietim. Strašne sa mi toto páči. Ja si hovorím, dobre, ako, asi môže byť, došiel som do kepičku, prvýkrát som zobral lodičku a dívaj sa, 42 000, 2 kg, dobre, ne, vybavené, čo chceš ďalej hrať. To som len vošiel do kepu. Na to chudák Janko sa postavil s Dunkerkom, Dunkerk nemá veľký pancier a vy máte nemecký krížnik, dívaj sa tie salvy, to sú salvy za, akože, 4 až 5 tisíc. Na tú palubu. Dobre, tak toto bola len akože mierne k trom, ale teda niečo nad 3. Ale to je hnus proste. To je hnus. Uhasil prvý oheň, čož teda ako
nemohol vedieť. A teraz si môžeš všimnúť, že aj ten, že aj fyzicky ten reload 8 sekúnd nie je až taký prúser. Ja som si myslel, že trošku bude, ale fakt to nie je prúser, pretože vzhľadom na tú kadenciu, alebo vzhľadom teda na počet tých diel, ktoré tam sú, a na ten obrovský penetračný potenciál, ktorý máte ako nemecký krížnik, tých 8 sekúnd je proste brutus. To je proste brutus. Jako chudák, ty vole, v tom Dunkerkovi, lol, to je mekýš proste francúzsky a ja ho to doma rozoberám. Je to fakt nechuťarná, je to nechuťarná. Vzadu bol Evžen, to už som akože, mohol som dať APčka, to je pravda, ale hovorím si, že chcem pofarmiť aj tamto Colorado, tak uvidím, kam ty pôjdu. Ja som si práve zrovna myslel, že zrovna Eugen bude točiť, lebo to bude mať nejaký väčší rozum. Ale Evžen netočil veľmi a potom som si všimol, že Los Colorados zasa salva za 4000, to proste, kámo, ako tie nemecké šupy sú strašné, to, pozrite sa na to, prešlo necelých 5 minút, čo som sa minútku dostával ku kepu a mám 90 litrov, dobre, bavíme sa o sedmičkovom krížniku. Pozri sa, koľko tam napadalo granátov na to Colorado pod tým uhlom. Z 12 som trafil 10. Dobre? Zasa, z 12 trafených 11 granátov. Predtým 10 plus overturn alebo jeden mimo toto Colorado. Teraz si hovorím, Ježiši Kriste, pozri sa, Colorado upalujem. Colorado mi tam zahorlo, bohužiaľ. Do toho došla Amagi. Inak, aby ste vedeli, zasa sedmičko križnek 115 doma, hej, zatiaľ. To, ako to, to nepochopíš proste, toto sú veci, ktoré... Problém solved, sir! Jako to sú ťažko pochopiteľné veci. Torpeda na 6 km. Proč by ako ne? Tu som mohol spraviť takú fintu fňa, že v podstate niečo, ale bohužiaľ tá Amagi dávala hečka. A nebolo to úplne príjemné, vidíš, to zase zapálil, ja som bol mimo opravy. Takže to nebolo proste super. Teraz samozrejme ako šupnem tie torpeda. Tie torpeda, byť ho síce trafí všetkých 6. Ale bohužiaľ ten damage tam nie je taký. Ja som mal prebité hečka. Vidíš, čo mi robia sekundárky, to je práve to strašne slové pancirovanie. Papierové. Že tie sekundárky v podstate z tej Amagi ma doslova natrhajú. Chvála Bohu, samozrejme dostala tá Amagi rovno 2 ohne a po tomto uhle už som si povedal, poďme tam dať APčka, divaj sa, ostalo mi chudák 400. A teraz mám 78. 78 nebola náhodou. Mám takú srandu. Mám teraz taký pocit, že Veronika tuším robila súťaž, kde bolo 78 HPček. Každopádne, chlapce, dievčatá, Weimar za 7 minút hrania 189 tisíc. Je pravda, že ten Amagi to bol taký nejaký polobot aj s tou AOBou. Tu som zabudol normálne, si hovorím, že ja som prežil, taký som bol celý z toho, že ja som to prežil, no ja som zabudol pustiť spotter plane. No ale, ako vieš, došiel som do kepu, hydro použité, torpeda použité, diela vyskúšané aj na AOB, čo to robí. Jako v tejto hre je úplne všetko. Najhoršie na tom je samozrejme, že tomto sme ešte neskončili, síce mám 78 APček, ale ešte tam niečo urobím, nebudete sa bať. Tu som zistil, že aha, debil, však máš lietadlo. Tuto pozerám na to Nagato, ktoré odišlo vlastne k našej lietadlovej lodi. To je to Nagato, ktoré som na začiatku mu klikol, že či sa nechce vrátiť 9 na ňo chlapca. Má tam 3 sedmičky a typek ma proste akože úplne, ale úplne mimo. On je mimo v tejto hre. Ja som si myslel, že keby mi samozrejme nasvietil to Colorado, prípadne Eugena, videl by som ich tam. No už som napísal, že niekde náčku, že full HP a je to bitevka. Myslel som si, že keby tu sa dalo prehádzovať, tak si ešte teda dorozbijam tie lode, pretože sekundárky samozrejme na mňa nedočiahnu. Ja by som tu mohol byť v úplne úžasnom zákryte s tou loďou. Není ten ostrov úplne ideálny, pretože dosť vysoký, ale keby sa proste podarilo, tak by som mohol ešte niekde niečo proste vymyslieť. Nechcelo sa mi ísť tak, aby ma bolo vidno na pol mapy, pretože keby som v tejto chvíli, keby som to vycúval dokonca, keďže to Colorado mi tam uteká a idú do toho kepičku, tak si hovorím, či sa vlastne otočím alebo neotočím. Colorado ide smerom dopredu, Eugen je tam, Eugen sa vytáča smerom preč, ja som si práve že myslel, že skúsim to pofarmiť spoza kopca. Potom bolo jasné, že odtiaľ to sa proste nedá strieľať. Keby som bol prešiel práve tam, kde je naša Hatsuharu, kde to vidíte.
tak tým pádom dostal by som presne jen tak, pretože Hatsuharu malo zase vedľa seba Akizuki a Fiji. Takže bohužiaľ neostal by som tam, že nespotnutý. A tak som si proste povedal, že OK. Toto je situácia, kedy proste ťažko už z toho niekdy niečo Shellogu urobí. Nemá to heal a musím povedať, že keby toto ešte malo heal, tak panenko Maria skákava. Akým spôsobom to dokáže fakt popri ostrove strieľať tie bitevky, akou kadenciou s plus prierazom, to je fakt 4000 plus na salvu. No to sa až tomu divím, že Wargaming vydáva takéto neuveriteľné nemecké križníky v poslednú dobu. To isté nemecké DDčko ZDF6, takisto úžasná vec. Stáva sa, kto to náhodou nemáte dokúpené cez tie doky, tak ako vrelo odporúčam tentokrát. Fakt to akože chytiť peňaží a vyťahnuť peňaženku, keď chcete premiovku, tak tá fakt stojí za to. A to je celkom samozrejme zvláštnosť, pretože do toho oznámili včera nové nemecké bitevky alebo predvčerom a tie teda ty kokos, to je dizajn a hovado. Majú slabý dostrel, slabý reload, ale vlastne sú určené na close fight, no to je dosť divné. A tu som si už samozrejme povedal, že vyskúšam, ešte niečo skúsim. Hovorím, prepneme to tak len, bohužiaľ Colorado ma uvidelo, teda respektíve lietadlo od Colorado ma uvidelo. Čože teda akože hodne veľké nešťastie, že Colorado bohužiaľ ma vidí. Ja som si to schválne čakal s tými torpedami, čo to Colorado spraví alebo nespraví, aby som teda k niečomu došiel, no a tu som to bohužiaľ mierne odsunul dozadu, pretože si ešte hovorím, že ešte je tam Evžen, lovec žen. A neviem, či ste si všimli, ale do Evžena 6700 došiel ju spojenec. A mierne naprdol som to, trafil tomu Colorado, čož je teda ako nešťastie same o sebe. Keby som to nechal na tej výseči, ako to bolo, tak dostane to Colorado aj tie 3 torpeda navyše a mal by som tam ešte plus tie 3 torpeda navyše, takže Colorado by bolo dead a šupli by sme tam 237 a by tam bol damage, takže bohužiaľ som so 7 križníkom dal len 220. Áno, pozdravím Tomáša Langera vopred, pretože čo ti poviem, no tá hra bohužiaľ dopadla ako dopadla, to rovno vidíte. No hra dopadla takto, takže ako to asi není o čom. Dosť ťažko sa komentuje asi replay na to, že dneska Weimar vyšiel v Premium Shope za 8800 dublonov. 8800 a je to niečo nad 30 euro a v podstate čo mám povedať k lodi, ktorú si zoberiem prvýkrát do hry a urobím s ňou toto. Ja som s tom fakt v živote nehral, ja som ho netestoval, pretože ja odmietam testovačky hrať vo väčšine prípadov, pokiaľ není nejaká zvláštnosť, že niekto chce hrať niečo len tak for fun, tak to zoberiem, ale ako pokiaľ ja mám zakázané o tom čokoľvek povedať na streame, verejne povedať, ako sa s tým hrá, urobiť na to video, niekde to skomentovať. Nemám absolútne dôvod, aby som čas trávil nad niečím, čo vlastne nikomu nemôžem povedať. A oni to ešte aj tak pri vydaní zmenia. Tento Weimar, ako nelenže hra dopadla takto, samozrejme záverečná tabuľka vyzerá ako asi takto. Po prehre 2000 bez expo a Colorado 1900. Myslím, že to hovorí samé o sebe. Áno, je pravda, že Amagi, Alba a Mahan sa dajú považovať za botov. Ale akože tá, možno ani ne, možno chudáci netušili a nevyšlo im. Možno Alba chcela pomôcť tomu Mehenovi a chudák on si myslel, že len na nejakom Hydra bohu od čoho. Teoreticky to je pravda, že možno im fakt nesedla hra, ale akože bolo to vidno a samozrejme tým, že je to čistá premiovka, tak 740 tisíc zarobené s úplne obyčajnými vlajkami. No potež, to je akože hodne príjemné. No hovorím, ako dať na prvú hru takúto pecku na sedmičkový krížnik, ako fúha. No treba to povedať tak, nemecké krížniky ťažia proste s kanónou a tie kanóny už od Mníchova sú neskutočné. 150 mm delá, ktoré majú 8 sekundový reload, ale majú 12 shellov, ktoré sú neskutočne presné. Neviem, akým spôsobom je to možné, ale fakt to Colorado niekoľko sal v po sebe trafilo. Z 12 ho trafilo 11 granátov, z toho vlastne prvýkrát bol jeden odraz, alebo jeden neprešiel a 10 mu urobilo priamy damage, z druhej salvy bolo 8 priamo penetračných a 3 mu trafili, tuším, proti torpedovu, takže damage 0.
ale to sú šialené salvy, šialené presné salvy, silné delá. Reload je tam úplne ako 8 sekundový, úplne dostatočný. Tie torpeda síce neurobia úplnú galibu, videli ste tu Amagi, ale na druhej strane fakt necháte si k sebe pustiť nejakú loď, šupnete jej torpeda a tie delajú dokončia. Tie delajú proste dokončia aj úplne no čo to bude, to je fú. To je vážna vec, do toho 5,5 km hydro, do toho prípadne baráž, ešte dostrelové lietadlo. Fú, kámo, Asi vám poviem, vyťahni šrajtofli a chod to kúpiť. A chod sa s tým zahrať, pretože kto máte rád nemecké lode, tak poslednú dobu Wargamingy, jak som to spomínal, proste ZF6, Siegfried vo výskumnom ústave, aj Mníchov, aj tá osmička, furt si nespomeniem, som nejak mohol pozrieť, že, pomedzi video, ale to je jedno. Proste tie lode sú dobré. Je pravda, že tuším na tej osmičke som s tým mal problém chvíľu. Že kým si človek nájde tú polohu, že potrebuje, že to je taká tá tuším Atlanta. S tými oblúčikmi, ale keď si nájdete tú polohu, tak je to koniec. No predstaviť si, čo keď ja som není krížnikár, čo s týmto dokáže porobiť taký langer? Spoza ostrova? Ty kokos. Nemá to síce také oblúky ako Atlanta, ale ako nakajtenie na tú penetráciu. Fú, mama. No nič, chlapci. Za mňa Weimar, ako... Ja normálne tomu nemám kurva co vytknúť. A až mi je normálne divné, ale asi normálne musím povedať, že aj keď teda by som tú prvú hru asi som prehnal, že až taká to je, ale... Ale na druhej strane fakt tie delá reload aj všetko ostatné. Kokos, ten Eugen dostal dobrocedu 6900 a to som ani na tom neprešiel ani predná vlastne z predného dela. To znamená, byť ja lepšia na uhlov, aby som mu to trafil viacej na hladinu. Kámo, ako, tak som ešte mohol toho Eugena tam schrumnúť. Minimálne za 20, keby som to bol lepšie nameril. Do toho som mohol trafiť tie torpeda mierne dopredu, tá výseč bola posunutá, ja som mu blbec dal dozadu, lebo mi tam nabehol Eugen. Tak som tam trošku akože mierna panika bola v tej sekunde. A urobiť toto, tak sa bavíme o tom, že Colorado je dead automaticky, to je kill číslo 4. A to by bolo 237 damage. A 237 a do toho Eugen rátate plus 10 ďalších. Takže sa bavíme, že by som dal to simičko 200 pade, to je šialené, šialené, ako... To je sedmičkový krížnik a my sa bavíme o damage, ktorý je ultimátne aj na desinovú bitevku. Fú, to je ako, no. Neviem, aký pocit vy máte z tej hry, ale ja teda musím povedať, že myslím, že na sedmičke, keď sa ide niečo diať, tak ten Weimar bude hodne blbená vec. Prosím, napíšte mi váš koment dole, akýkoľvek pocit, čo ste videli dole do komentu, prosím. Strašne ma to zaujíma. Ja viem, že bude strašne veľa, akože poznám aj na streame, všade, že platení herci. Je to tak. Je to tak. To Nagato nedostane zaplatené za túto hru, pretože nespolupracovalo. Tomu napíšem, že etým brdka. No dobrož, tak... Dankeschön za pozeranie. Herzlich willkommen a... Wie spät ist es? Wie kostet das? A ich habe Schwarze, teraz už neviem čo. Ale viem, že prvé nemecké slovičko, ktoré... Ja som nemčinu mal na základnej a to som bol fakt dobrý, ale na strednej nás pýta profesorka. Kto mal nemčinu? Väčšina povedala, že nikdy, všetci len po anglicky sa učili a ona dobre. Tak naučíme sa základné slovíčka nemecké a človek by čakal, že sa naučí ako Montag, Dienstag, Sonntag, Samstag, čokoľvek od dní, po mesiace, hodiny, čokoľvek. A samozrejme naša pani učiteľka vytiahla na tabulu, napísala prvé nemecké slovíčko, ktoré máte vedieť podľa nej. Hej, Blindarmenzündung. V preklade to znamená zápal slepého čreva. Po česky zánec slepého střeva, dobre? Tak Blindarmenzündung, to myslím vážne, to bolo prvé, čo tam dala. Ja už som v tej chvíli chytil taký krč, alebo pod lavicou, mi slzy tekli od smiechu. A druhé slovičko bolo, že Bürohochhaus, čo znamená výšková kancelárska budova. Kámo, milujem Nemecku, milujem nemčinu. Nenávidela ma tá profka. Nejako, fuj, ja smrdela ešte k tomu, blár, no do nič. Tak, Blindarmenzündung na vás a ten Oculus Reparov Avada, ten Harry Potter. Dobrý deň, pekný deň, Weimar, choď kúpiť do premium shopu 8800. Kokos, ja chcem mať 100% z predaja normálne, tak by som vychválil tú loď, ale táto je fakt dobrá. Daj kupón a kúp si loď, tá je dobrá, táto je dobrá. Díky za pozeranie, večer na streame, čaute.